Brať vodu. Nemáme vodu teraz. Som strašne smedný. Počujem. Chodím na to pičku. Takže to má malinký bicykel. Aha. Chodím na to pičku. Pičku. Vyhoď, ale nie trafiť sa. Nebo to je tak. To však jasne, že nie. Čobo? Sa to zlomilo, ok? A koľko minútové video môže dať na Messengeri? 5. Tak to je perfektné. Keď to proste to striha na 5. Tak to je dobré. Ideme dole? Ja by som ešte stále takto. Nie, takto. Ale tam je trnie samé. Ja, no tak. Čo? No, všade. Ale nie kot. Tam je to. Ale nie kotulaca. Ja som postrelal. A motív? A nie, to nie je motív. To je motív. Taký divný. To je motív. A to je motív. Jak sa hovorí po slovensky? MTH planinské most. To neviem. Čo? Natáča to? Jo, natáča. Nové video si to? No ono to robí nové video. Každých 5 minút. No ukážem ti výhľad? Kamo. OK, kto ide prvý? Choďte truby. Tak, poďme pomaličky. Ty kokos. Máte v pohode? V pohode. V pohode. A to máš privalu tyrské životy, že? Ty kokos. Dosť. Ukáž to na videu, ukazujem tiež. Nebolí ťa nič? Nie, to sa bolí. Kotr malé som spravil do vyti. Ja som išiel omylom trošku rýchlo. To sa nepozeral, si už spravil kotrmelec. Dúfam, že to bude na video. Aha, dúfam. Pozrieme sa teraz. Potom spravíme nové video. No, ale nemôžem to preskočiť to video, vieš, takže... Ako možno. Chceš teraz skončiť video?